Ja som mohol prebať 80 litrov na skurvenú metálový 2 do... No nič, daj tam ten 4,6, ale mystery. Koľko to bolo? 4,6 to bolo, ne? Čiže tak. 5,9. Či nie je to... 5,2. Nie, to 5,9 bolo, ne? 6,6. To je 5,9 aj. Ale nechceme ten basic. To nie je ten pavúk. Kurva pavúk. Ale tak. Nič, hráme na money back, čo najviac money back. Reklama krydla proste. Čo? Kurva, to mám taký multi, nie? Možno tam máš krydla, ale 10 multi. Stojí som kýla. No, poďme. No to vás no. Ešte. To piče. No, tak to je minimum, to nie je, že minimum win, to je, že minimum win. Takže aby sa to teraz raisal na tých 6-6. Hej. Tak ten Mental normálny coach? bonus je garantovaný. To je garantovaný. No tak to si živie. No tak toto je v piči, kámo. No je 50-50 si zoberá, ty koko, no je také nešťastie, no tak toto je v piči. Toto je ako v piči. Nevadí, to môžeš menúť aj tak. Čo tam uvidíš, že proste sme skvali, vieš? Kurva, piči, ty. Ty koko, áno, kámo. Čiže. Kráve minimum, prečo neveríš, kámo. No, to už. Oj. No i nie. Ja da piči. Najlepšie bolo to, kámo, keď ty si zabil, že čo, to už nie sú spiny? No daj svoj kámo, sa pičujeme, kámo, to stále budeš sám. To piče, kurva. Ale a to je ľudí, tak ľahšie povedať, normálne. Aby kámo, by bol provokácii. No, to ale nebylo. Raz, jediný raz som mal, je to možné? Prečo teraz? Môžem tak si to tako okamžite áno zdala. Okamžite teraz. To hádam nie, či? Asi jej, no. Čo? Posledný. tak Zvýšiš či nie, toto povedz už je- zvýšiš či nie, do piče rýchlo, iba to povedz. Zvieš? Kurva. Aj tak on. Ty, čo? Do piče, musí! Nie! To je 8k minus instantne, nie, 9k, alebo 4k plus. Do piče. Čože tam bolo? Aspin. Hit. Jebe. Zvýšiš či nie, rýchlo, lebo ísť do piče. Ne. Ešte jeden. One more. Do piče! Aspoň. Dobre, ty kokot. To keď nedá ten prvý, to je v piči, či na druhý. Musím 50. Hit. Prosím. Dobrá, aspoň. Okej. Piče. Split. Kokotina hra. Otváračka chlapská. Dobrá. A co? Akože som mal... Taký basic symbol. Potvára teraz len. To už je v piči viac menej, no. A je to, ty kokot, akože môže to chytnúť dačo. Mohlo by kýva. Upgrade keby, upgrade keby teraz jedne. Musíš našiť ten skript. Uskrin tebe. Aspin. Posledný si ho, fakt posledný. Fakt. Potrebujem 5 okamžite teraz. Do piče! Aj tak on. Tak piča. To bol 5-6, či sa mi zdalo? Nie, tebe. Veď. Nie, 50.
No, tak. Dobre, musíme to super teraz. Treba super trafiť. Teraz. Hit. Hit. No! Hit. Hit. Do piče tam! No, poďme! Teraz alebo Ty nikdy! kokot. Teraz alebo nikdy, Veriči! Zas! No toto je dobré, nie si mu dobrý skript, že takto to ona jeden jeho Hej, radoval. to je dobré, no, tu máme väčší potenciál takto. To neviem, je to dobré? Split? Nie je to dobré, ale... Teda, Ok, okay, otváračka. kokot, dobre, nice. Nesplituj len. Okej. Nedávaj. Dobre, nice. To nemám rád. A Ne, vieš nechcem taká all 10? the way. Počkaj. All the way! Ty si kokot! Nie, Ty si kokot, all the way, ty si guma! Do piče si bol, to bolo byť veľa, to bolo byť... GG. Dobre, ty si Soros. Tebe jebe, ja som to nevidel, že to je takto tu. Ty si jeblý, ty si nebol locked in! To mal byť all the way, to by bolo 100 litrov! Ja to jebe. No ja tu mám proti sebe, ty kokodole. Ty proste ich zamentál. Ticho, a malo... Jo, ja neviem. Ešte by to malo byť v pohode, akože, ale ty kokot. Môže dať, no. Ale asi nie, lebo do piče to není ako super či. Som to nebude tak... Ty kokot, taký random hit treba. Mám všetko otvorené, všetko. No tejto splity No, na aspoň to kokotiny. je cool, jo, tak to je v piči už. Last spin. Last spin. Full screen. Mental counters. Bum bum. Mental! Oh, mental! Mental. Tebe jebe. Kurva to koľko stojí super. A tak chce v piči. Dáme si vám úprimne. Dáme si vám úprimne. Je tam. Počkaj. Je tam! No. Je tam! No! Bang! No! Bang! No! Idem do piče. Alebo nie. Nie, ja by som dal mental spiny. Nie je tieto. To sú, no. Chlapské. Fú, to je veľa. To je, počkaj, koľko? To za 100 dva, max. za dva max. Za dva. Takto? Takto, hej. OK. Takto by to malo byť, hej. Treba hit. 40k vyberaj. Piče, asi mám vybrať a dám na anglický stream. Kurva! Nie. No, Nemusí byť Vec by zlé. trebalo tú piču. No, jasné. Ty kokot. Keby tam je to, one tie... Trafíš. Tu neviem trafiť jemu. Hit, teraz! Je tam. No. To je na piču. Alebo, počkaj, nie! Ale niekto... Nie, všetko to dalo dozadu, to je v piči. Last spin. Nie. Ty koko. Mohlo to byť, Oj, že dobre.
Píše. Kamen Maxi na tomto ešte stačí, ja sme skryný, back ale- proste, ale to je proste pič. Hit. Nice. No, Čo treba? len hitni tú piču na vec. Alebo topánky. Druhá kurva. Nie, to A zvládam. dalo sa na štvrtý koľko? Dal sa. Málo. Dosť málo. Piči, tie vec nikdy nehitne, čo si kokot. V živote som to na hitnúť nevidel. No teraz je to aj tak nedal Max. 1,3. Teraz hitlo ich. Traf! Oh. Mental? Úprimne. Mental. Píše. Som možno aj 20 k vybral, ja neviem. Aký to je kokotina, ja to píče, lebo som... Už vidím, že to je prep. Nie, ty kokot, to bylo dobré, kokot. To je štítka. Prosím. Úprimne? Toto je... Treba vejsť, no. Ale kurva. Aj, piče. Hit. Ja to fakt jebem. Ešte som ešte zvýšil. Nie, nechám takto, 80 kamo back. Keď to maxime. To piče ale! To myslím vážne. Hit. Ja to gone. GG metal. Ja to gone. Proste, ja to gone. Hit! Počkaj! No. Topánky alebo tú piču. Pá! Hit. Hit. No. Čo si? Simon, toto dlží. Hit. Nie! Je to gone, Simon, úprimne. Alebo sa to ešte veríme. Je to gone. Pohoda, 3 spiny, to už musí. Hit. No! To môžeš dať. Hit Max! Hit a Max! Nie. Ale nedajú ani tú piču tam. Running back. Traf. To je. Skulls? To. Čo najveľká. Holy kámo, to mi dalo all the way, keby to je na tej štvorke. No piči, to by bolo veľa. O, počkaj. Je to maximum? Úprimne. Nie, musí to dobre dať, alebo hit, hit. Nie, počkaj, neskipuj. Tak rod. Nie, ono to myslo. To je pič. Ešte nemôžeš da mali páliť ty zlaté torpéda si. Jak to nejde? Jak to kurva nejde? Toto. Názor? Traf. No,
Kurvu. Počkaj. A to nebolo... No, to nie je to. Vieš, keby to dá dopredu ako túto pič, neviem. Nič, Max je na sme back. Max nebude. Ako piči, vieš, kým Max Noja by si bol na svojich. Kokot mental. Traf! Last one. Hit hlavne. Hit! Do piči! To je viem. Alvin. Je tam! Bome! No! Nie. Ja to je. Je to kon. Jak som mal preba 80 litrov na skurvenú metálový 2 do... Jebem.